robotnicy chodziła, w którą dzieci uczymy o dwadzieścia życiach. Toto wydanie specjalne piaty budzi tak troszkę o moją aj szukromną, ale aj pracowną żywocie. Wżdy, kiedy przychadzam do tohto divadla, aby som vás niečo nové naučila, tak najprv trošku relaxujem. Napríklad si rada púšťam hudbu. Dám si sluchatka a púštím si dobré, pekné pesničky poučné. Napríklad svoju hymnu. A potom, samozrejme, v živote často potrebujem aj takú pomoc od Pána Boha. To znamená, že sa modlím k nemu a modlím sa aj taký takzvaný rúženec. A to je to, čo mám teraz na hlavičke. Vždy prejdem jeden desiatok, teda jednu tú kapsulku si chytím, jeden ten obrážtek si teda chytím a vtedy sa pomodlím modlitbu Zdravá Šmária. Toto sa pomodlím 10 krát a vtedy som sa pomodlila desiatok a som naplnená veľkou energiou a môžem ísť vystupovať v tomto vystúpení v divadle Cháteatro. Takže vždy, keď prichádza predstavenie, tak prídem, chvíľku meditujem, modlím sa a počúvam hudbu. Potom príde moja maškérka, chobotnica hnedá, ktorá bola takedy žlá. No, zase mi zavadžiaš. A ona ma príde nalíčiť. To znamená, že mi trošku mi otrie tváričku, aby som nemala od potu, aby sa mi neleškla v záberoch televíznych kamier. Poutiera ma. Aj vy ráno, keď stanete, tak sa umyjete, utriete do uteráčika a idete do školy. Pravdaže? Tak aj mňa musí ona utrieť, aby som bola pekná v záberoch televízie. Tak to ma pekne pomýva a potom sa už pripravujeme na scénu. Takže toto bolo zo zákulisia vysielania relácie Cháteatro. Lúčim sa s vami ja a moja maskérka, ktorá sa volá ako? Chobotnica Hnedá. Ďakujeme, lúčime sa s vami z Cháteatra, z piatej časti. Tantarantant.